nemôžu ma chytiť, nubáci jedni. Ešte im zatancujem a pôjdem dovnútra. Musím sa dostať dovnútra s mojim kamarátom a potom chytíme, že čo tam robia. Musím ísť hore schodmi. Musím sa kopnúť na tú chodbu, či tam nikto není, aby ma nechytili a nebáduli z domu. Myslím, že sú v tej predposlednej izbe. Áno, sú tam. OMG, čo tam robia? Ja si ich odfotím. Musím im rýchlo utiecť, ak ma chytia, tak ma zabanujú. Pôjdem rýchlo do sklepa a spravím glitch, aby som sa dostal von z domu rýchlejšie než predtým. Yes, baby, utiekol som im.